Váš OK, to je také ASMR úvod. Ja som veľmi rada, že ste tu. Sú 2 sály, takže tuto je menej ľudí, ale natáčame to, aby boli naše prednášky aj online, aby sme ich vedeli šíriť ďalej. A ja som veľmi rada, že Miško Kotnár prišiel povedať nám niečo o tom, čo má rád, alebo čo nemá rád. A Čo nemáme. A my sa tu dneska budeme až do noci baviť, socializovať, dávať si také prednášky. Keď chcete, zacvičte si jogu, keď chcete, môžete niekomu umeňovať, ale doma šmolou poprosím. A dole prebieha prednáška Ivana Bednára, tu hore bude prednáška Miška Kotnára. A počas celého toho, ako tu budeme sedieť, tak budú prebiehať masáže, traja maséri, 2 masérky a 1 masér, takže môžete sa zapísať aj na masáže samozrejme. A večer ešte vám chcem povedať, že neodchádzajte po poslednej prednáške Franka Browna, pretože bude koncert experimentálnej kapely 4x Super, aj budeme s nimi spievať a urobíme vám večernú party. Takže to je, si myslím, že odo mňa všetko. A dámy a páni, Mišo Kotnár. Ďakujem pekne. Vildor, ešte otázka, že môžem ja už kecať? No, zapnite to. Je to zapnuté, Takto mikrofón, ešte, sorry. funguje mikrofón. Teraz som ho... Tento... Áno, ide to. Jo. Good. To je v pohode. To, dobre. Takto, ja som si pripravil prezentáciu ešte v angličtine a bol som v tom, že to bude v angličtine, ale asi... Are there any English speakers here? I don't think so. OK. Takže asi to spravím v slovenčine, že prečo nie. No, je to taký trošku nezvyk, lebo ja som si proste už tak coolovo nacvičoval všetky tie nejaké cool frázy v angličtine a teraz to bude také trošku čudné. Ale no dobre, tak hi there, ďakujem, že ste prišli, aj tí, čo ste tu, aj tí, čo tu nie ste. A dúfam, že si užijete moju prezentáciu. A táto prezentácia je asi o tom, o čom ste si prečítali, že je, ale že o čo vlastne ide. Tak, pozrime sa na tento obrázok. A asi všetci sa zhodneme, že ľudia, ktorí sa venujú kryptu, či už sú to teda kryptoanarchisti, alebo nejakí geeci, nerdi, asi všetci, ktorí sme tu, tak si radi nejakým spôsobom rozbehávajú veci sami. A ranujú si rôzne bitcoinové nody v termináloch, riešia rôzne free source AIčka, nemajú radi KIC a vždycky akoby zdôrazňujú to, že je to taká drsná pravda, ale platí to aj vo financiách, že ako náhle proste chceme niečo vedieť, tak sa musíme učiť z vlastných chýb. A na to je ako keby dobrá práve tá suverenita, nejaká taká samostatnosť, nejaký ten core toho, že my sme tí, ktorí si niečo skúšajú sami. A je to ako blbé, lebo hlavne pri tých financiách, lebo tak môžeme niečo stratiť, ale tak to je vlastne to, prečo sa učíme a z čoho máme my radosť. A neexistuje nič ako jeden skvelý coin, teda možno nejakí ľudia, ktorí majú určité duševné problémy, si myslia niečo iné, ale ako vždycky zistíme, ktorý coin je dobrý podľa toho, aký je náš konkrétny use case a čo môžeme s tým robiť. A teda toto sú nejaké technológie, toto je kryptoanarchia. Proste celé toto, čo tu vidíte, si nesie akoby tento vibe asi toho, čo som hovoril. Čo sa týka tej komunity, ktorá tu je, že takto k tomu nejako pristupujeme. Avšak všímam si, že akoby, keď je reč o zdraví, tak moderné zdravie má v podstate 2 extrémy. Jeden extrém je nejaká akoby blind trust in authorities, že proste idem k doktorovi, ten mi niečo predpíše a OK, I'm done, hotovo. A druhý extrém je nejaký, povedzme, že ezoterický prístup, ktorý nie je nejako
groundnutý v tej realite. A teraz nehovorím, že hejtím doktorov, to absolútne nie, a nehejtím ani nejaké alternatívne prístupy, že aj tie majú určité miesto v spoločnosti, ale jednoducho ide o toto, že proste naše telo nie je custodial systém a vždycky, keď proste sa spoliehame na nejakého doktora, tak vlastne outsourcujeme tú zodpovednosť a keď sa spoliehame zase na nejaký veľmi alternatívny prístup, tak outsourcujeme tú realitu. A to je niečo, čo mne osobne napríklad vadí. A lebo teda ja som ten, kto znáša tie dôsledky. Takisto proste nejdem do fumby s tým, že tu máte, postarajte sa mi o Bitcoin, pretože jednoducho je to retardované, aspoň teraz z môjho pohľadu. A takisto nespolieham sa na nejakého ďalšieho agenta ohľadom toho, že mi zmanéžuje moje zdravie. Sorry. No a čo ak je tu teda tretia cesta, že ako keby nejaký prístup, ktorý sme uplatnili povedzme aj pri tej kryptoanarchii, že niečo, čo je metóda pokus-omyl, alebo ešte lepšie štúdium pokus-omyl, a je to založené na nejakej evidence a hlavne na vlastnom experimente. A môžeme si z toho my vyvodiť nejaké svoje vlastné dôsledky. A teraz nehovorím o tom, že by sme si mali o 5 ráno vstáť a dať si saunu a chladiť si gule nejakým ľadovým sáčkom. To je inak mimochodom to, čo veľa tzv. Biohackerov robí. A z nejakého dôvodu. A nemyslím tým nejaké konkrétne veci, ktoré by som sa ja tu snažil propagovať, že sú super a mali by ste ich skúsiť aj vy. Ale proste ide mi čisto len o toto. Jednoducho, že spolieham sa na niečo, čo som si prečítal, niečo ma zaujíma, takisto ako sa naučím programovať, alebo naučím sa, ja neviem, Docker, naučím sa hociakú pičičorinu a skúsim to a mám nejaký výsledok a vidím, že aha, že sem som sa posunul. A teda biohacker je nejaký taký buzzword, alebo biohacking je buzzword, ale pre mňa osobne je to v podstate ako keby čisto len o tomto, že mám svoje telo a moje telo je pre mňa niečo, čo ma zaujíma, že niečo, čomu chcem porozumieť a niečo, čo by som ako keby rád zdokonaloval a povedzme, že nejak sa tomu hlbšie venoval. A ako keď hovorím o tomto prístupe, povedzme, že bežným ľuďom, že zdravie, bla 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 a tak ďalej, tak vlastne narážam, inak je ma dobre počuť? Sorry. Je to OK. Tak narážam ako keby na nejaký taký paradox toho mindsetu. Pretože takto nejako vnímam to, že väčšina ľudí uvažuje o zdraví. Že je to niečo, kde cítia vinu, je to niečo, kde proste majú pocit, že ak teraz niečo robím nezdravé, tak je to hrozné a teraz nemôžem robiť to a to a to, lebo je to nezdravé, teraz nemôžem ísť tam a tam, lebo sa mi stane to a to. A je to proste nejaký takýto prístup. Je to prístup založený na strese, na tom, že musím mať nejakú disciplínu a že sa musím nejako kontrolovať. A toto je podľa mňa niečo, čo je dosť akoby dané asi tým nastavením, v ktorom žijeme. Ale aby bolo jasné, tak toto je niečo, čo sa mi tiež nepáči. A namiesto toho mám rád ten prístup, ktorý je orientovaný na tú odmenu. Že je to niečo, čo ma reálne baví. Že ja teraz, OK, nie že nedám si toto, lebo toto jedlo, lebo je tam lepok, alebo je tam neviem čo, ale že dám si toto jedlo, lebo to mi urobí dobre. Hej, že to je ako keby ten rozdiel v tom mindsete. A toto sa dá aplikovať vlastne na všetko a ohľadom zdravia. Koniec koncov, neviem, no toto mi vygenerovalo ako obrázok toho prístupu, o ktorom hovorím ja, a neviem, či si o tom myslieť, ale toto je koniec koncov prístup, ktorý akoby je, dajme tomu, ekvivalentom aj toho kryptoanarchistického prístupu. To jest, teší ma obsluhovať technológie, teší ma súkromie, teší ma suverenita, tak takisto teší ma zisťovať si veci a testovať ich.
Tak toto bol taký akoby úvod. No a vlastne prečo o tomto hovorím, že prečo si myslím, že toto je dostatočne dôležité na to, aby som tu o tom mal prednášku, tak ide teda hlavne o to, že na svete existuje extrémne veľa rôznych spôsobov toho, ako si môžem manažovať zdravie. Je tu extrémne veľa hackov, extrémne veľa rôznych protokolov, metód, hocičoho, ale akoby väčšina ľudí sa nedostane do toho kanálu, kde vlastne má prístup k týmto informáciám, keďže outsourcujú tú zodpovednosť. A proste some things work, ale ten systém pre nich akoby neoptimalizuje. Alebo proste tam nepasujú. Uvediem tu jeden príklad. Ak tu aspoň jednu z byliniek poznáte, a to naľavo je sideritis, grécky horský čaj, a napravo je hericium, alebo teda lion's mane huba. A samozrejme štúdie, čo sa týka štúdií na tieto dve veci, tak sú to hlavne zvieracie štúdie, hej. Aby bolo jasné, čo tieto dve veci robia, tak vlastne ich primárny efekt je na nervovú sústavu, zabraňujú demyelinizácii axónov, znižujú beta-amyloidný tlak a vlastne sú nootropické a v podstate dajme tomu, že zjednodušene extrémne ako hyperbolizovanie, že liečivé pre nervovú sústavu. A vlastne napríklad moja mama mala problém s extruziou disku, myslím, že L5. A samozrejme cvičila, išla k doktorke, neurologička jej dávala rôzne gúmy, magnéziové injekcie a tak ďalej. A všetko bolo v pohode, ale vlastne našla tieto dve bylinky, konkrétne teda si ona viac cení to hericium, a zrazu zistila, že jej to extrémne pomáha s bolesťou. A akože hej, môžeme si povedať, že to je N rovná sa 1 experiment, ale experiment v jej prípade konkrétnom fungoval. A zase nemôžem povedať, že to je čistá ezoterika, že sú nejaké dáta, že je tých dát veľmi veľa, ktoré to podporujú. Ale tak neurologička o tom nevie. Nevie o tom, že existujú proste takéto veci a neodporúča to. A ako zrazu mama zistila, že nemusí chodiť na injekcie a stačí je vlastne cvičiť doma a brať nejaké veci a skúšať. A vlastne, čo je pointa, že ako keby buďte zvedaví a to je celé. No, toto je ako keby zase môj príklad, to je nejaký stek vecí, čo ja užívam. To nie je podstatné z toho hľadiska, že by som to tu chcel nejako propagovať, ale je to napríklad niečo, s čím experimentujem. A čo je dôležité pre mňa, sú nejaké veci, ktoré mi tieto veci robia, ja si to odmeriam, zistím a pozorujem. Toto je príklad, ako môžete uvažovať konkrétne čiste len pri, povedzme, bylinkách alebo pri niečom takomto. No, ale aby som bol konkrétnejší, toto boli proste len také nejaké srandovné, nekonkrétne príklady. Ľudia nemajú proste na zdravie čas, preto chodia k doktorom. Avšak práve dnes, alebo práve teraz je tá doba, kedy sme v obrovskej výhode vďaka tomu, že máme umelú inteligenciu. A ako keby tie informácie o zdraví už nie sú nejakým spôsobom gatekeepované, ale tá interpretácia už je. Tá je akože gatekeepovaná doktormi. Ale máme tu obrovské možnosti, ktoré môžeme robiť. A nielen teda s umelou inteligenciou, ale aj s fyzickým svetom. To znamená, že vieme si dovoliť za v podstate aj nižšie náklady, ktoré máme tu na Slovensku, oveľa lepšiu zdravotnú starostlivosť niekde inde. Samozrejme, nechcem pôsobiť ako človek, ktorý hejti doktorov, to absolútne nie. Ja mám doktorov veľmi rád, ale určite ich nevyužívam len ako jediný zdroj informácií k interpretácii mojich dát. To je ako keby moje posolstvo. A toto je niečo, čo ako vie AI extrémne dobre substituovať, pokiaľ teda naozaj sa jedná o všeobecného lekára a nie o nejakého špecialistu, tak myslím si, že je úplne zbytočné chodiť k všeobecnému lekárovi, pokiaľ teda nechcete, aby vám poisťovňa preplatila možno nejaké krvné testy, ale inak
Ako basic konzultácia je to podľa mňa úplne retro. No, takto nejako funguje akoby ten zdravotný systém, ako povedal Robert Chovanculiak vo svojej knihe Pokrok bez povolenia. Máme paleolitické emócie, stredoveké inštitúcie a nadpozemské technológie, alebo nejak takto znela tá veta. No a to zdravotníctvo je do veľkej miery v podstate stredoveká inštitúcia a vlastne pointa je, že máme naviac a vlastne vďaka umelej inteligencii ide tá cena a tej služby navyše extrémne dole. No, tu sú nejaké nástroje, ktoré môžete použiť na akože fyzické nástroje, alebo hej, na nejaké meranie svojich dát a AI vám ich pekne vyhodnotí. Whoop Aura to je najviac basic, určite to poznáte, pokiaľ nemáte toto zariadenie, tak vlastne je to kompletný tracker vašeho zdravia a vlastne kedysi tieto zariadenia boli také, že keď ste niečo chceli napríklad do tej Aury, že napríklad ja teraz, ja neviem, začnem užívať nejaký bylinný čaj pred spaním a dám si to tam ako tag a chcem zistiť, že ako mi tento čaj vplýva na, ja neviem, slow wave sleep, ako mi to zvyšuje alebo znižuje latency a tak ďalej, tak sa musím manuálne proste všade pozrieť a nejak si to pohrať a to samozrejme stojí čas. Teraz mi stačí, keď napíšem do tej aplikácie otázku, že ako mi tento čaj vplýva na zdravie a ona sa do tých dát pozrie za mňa a vyhodnotí mi úplne všetko. Hej, čiže toto je ako veľmi signifikantná redukcia, pokiaľ máte nejakú ortosomniu alebo niečo, že nemáte radi zariadenia, tak reálne nemusíte sa do toho pozerať každý deň, stačí reálne mať len túto aplikáciu a ona spraví tú robotu za vás. Potom sú tu aj nejaké akože zaujímavosti, napríklad aplikácia MyFitnessPal, K-Health. K-Health je veľmi zaujímavá vec, pretože vám vyhodnotí nejaké ako keby basic veci z toho, čo robíte, z vašich symptómov a navrhne vám aj konzultáciu s reálnym fyzickým analogovým ľudským doktorom a teda v prípade potreby vás na toho doktora prepojí. Ďalej sú tu tieto veci, ja som ich dal akoby do jedného, pretože všetky robia viac menej niečo podobné. Insight Tracker určite poznáte, šiluje to Andrew Huberman, ale tak sú tu aj nejaké iné veci, ktoré riešia ten monitoring. Avšak akoby no, ide o to, že nie všetko by malo byť monetizované, aspoň teda podľa nejakej open source ideológie. A niektoré veci by mali byť otvorené. A tuto akože prichádza taký celkom zlomový bod v tomto zdraví, pretože v časoch doktorov a v časoch inštitúcií malo vždy niekto naše dáta niekde. A nielen teda, že mal, ale aj ich interpretoval. Teda keď ideme na krvné testy a dáme ich do umelej inteligencie, aj kebyže je open source, tak tie krvné testy asi pochopiteľne niekde sú fyzicky. Ale teda pointa je, že môžeme si to interpretovať. A môjim obľúbeným nástrojom je GetBased. Je to teda, nájdete to na GitHube, je to stále vo vývoji a vlastne je to ako keby AI interpreter. Tak to nejako vyzerá. Môžete tam samozrejme donatnúť nejaké bitcoiny. A tuto je link na GitHub a môžete tam dať hociaký nejaký váš report, krvné testy, hocičo. Môžete tam uviesť, ak chcete, nemusíte nejaké svoje basic info, napríklad kedy ste narodení, kde žijete a tak ďalej. A ono to vlastne zbiera všetky tieto údaje a učí sa to. Samozrejme je tam aj AIčko, ktoré vám tieto dáta interpretuje a môžete s ním chatovať podobne ako s Whoopom alebo s hocičím iným. A vlastne táto aplikácia niekde beží, ale je to na GitHube, viete to bežať na localhoste a tým pádom vlastne neexistuje žiadne riziko ako outsourcingu týchto dát. No, toto je moja pointa. Ak teda používate doktorov, tak ich používajte naozaj s rozumom. A vlastne tí doktori ako takí sú stále menej a menej potrební, čo sa týka nejakých bežných vecí a toto je realita.
a teda je len na nás, že ako sa k tomu postavíme. No, čo sa týka akoby arbitráže vo fyzickom svete, tak vlastne povedzme si to úprimne, zdravotníctvo v Európe je dosť shit. A je to veľmi socialistické, veľmi skorumpované a vlastne za tú službu, ktorú vlastne platíme, dostávame extrémne málo peňazí v porovnaní s inými časťami sveta. A mojou teda obľúbenou zdravotnou destináciou je India a môžem tu uviesť aj nejaký konkrétny príklad, ktorý sa mi stal. No, takže minulý rok som mal problém, pretože mal som zranenie, počul som také dve veľmi nepríjemné zaprasknutia v krku a bolo mi jasné, že toto nie je v poriadku. A cítil som aj bolesť. A teda išiel som k svojej všeobecnej lekárke, pretože mi bolo jasné, že chcem MR-ko, že nechcem proste toto riešiť nejako úplne, že sa na to vyprdím. A tak ona mi predpísala papier, ktorý ukážem neurologičke. No, chcel som ísť k neurologičke, ale proste nikde nemali nič voľné. Jedinú voľnosť mala súkromná nemocnica v Bratislave, ktorú nebudem menovať, ale konzultáciu u neurologičky mi preplatila poisťovňa, lenže nemocnica si vypýtala administratívne poplatky 60 eur. Takže OK. Potom neurologička sa ma pýtala na to, že či som s tým niečo robil, lebo tak mi len skúsila reflexy a hovorila, že všetky reflexy máte v poriadku, že nepotrebujete MR-ko a že či som užíval paralén a ja, že viete čo, že tá bolesť nie je taká a s paralénom mám popravde strach, že ak mám akoby problém s nejakým nervom, tak viem, že ten paralén mi ten nerv znecitlivý a keď tam mám niekde zacvaknutý nerv, tak mi to zníži tú citlivosť a môžem si ten nerv zničiť. A ona mi povedala, no respektíve nebudem ani hovoriť, čo mi povedala, ale proste hovoril som jej, že beriem Lion's Mane kvôli ako ochrane nervov a keď sa dozvedela, že to je huba, tak bola úplne z toho v prdeli, že akože čo som to za hippíka, že beriem nejaké adaptogénne huby a povedala mi, že to je v pohode, že som len moc proste, neviem. Ale nakoniec neviem, čo sa stalo, ale akoby zázrakom som v tom momente dostal záchvat akútneho brnenia končatín a vďaka tomu mi mohla vypísať ten papier na MR-ko. No a, a, no a potom som išiel na MR-ko a vlastne ani neviem, čo k tomu povedať. No, bol to zážitok. No, ale problém je, problém je ten, že prišiel mi papier z MR-ka a samozrejme mal som 2 hernie na disku. A teda ja som si dohodol konzultáciu s neurologičkou, pretože toto je niečo, čo nechcem nechať tak. Chcem sa poradiť s odborníkom, ktorý sa mi na to pozrie. A ja teda som zhodou okolností bol niekde inde, bol som u rodičov a neurologička bola v Bratislave, mal som appointment a tak proste išiel som na vlak a že idem proste k tej neurologičke a bola tam pokuta za zrušenie termínu, čiže fakt som tam musel ísť a zrazu som zistil, že môj vlak bol odrieknutý z operačných dôvodov. A tak to bolo fakt nepríjemné, tak prvé, čo mi napadlo je, že si zavolám Bolta alebo Ubera, nie? A neviem, čo to bolo, že čo som mal aké šťastie, ale Bolt bol zrovna v tomto čase nedostupný. Aj Uber. A tak ja, že fakt proste, že čo budem robiť? A zistil som, že existuje taxislužba. A tak som si zavolal taxislužbu a on si vlastne vypýtal cca 30 eur za tú cestu. S Boltom ma to vyšlo nejakých 12. A no, tak ja som proste prišiel k tej neurologičke, už som mal 30 eur za sebou a to som sa tam len dostal. A vlastne ako náhle som spomenul, že som vôbec niekedy v živote robil jogu, tak bola úplne zhrozená, že to nemám určite robiť. A vlastne neustále som sa jej pýtal a na rôzne veci a vlastne nedala mi žiadnu odpoveď na nič. Bola pohoršená z toho, že sa vôbec pýtam. A
vypýtala si 70 eur za konzultáciu. Spravila mi proste rovnaký basic check-up ako tá predošlá neurologička, že jednoducho len mi čekla nervy a zistila, že nič mi nie je. A ja som sa jej spýtal, že viete, že ja som čakal, že mi tu odporúčite nejaké cvičenia, že na tento môj problém. A ona, že no, to na budúce. A 70 eur. A vlastne takto to dopadlo. A takže poisťovňa mi vlastne preplatila MR-ko, ktoré by ma stalo 200 eur. Preplatila mi jedného neurológa. A toto je vlastne total cost. Hej, akože ten taxík tam nemusím rátať, ale proste ide o princíp. A aký bol výsledok? No, ja som si povedal, že teda zobral som svoju diagnózu z MR-ka, išiel som za fyzioterapeutom a fyzioterapeut mi dal nejaké cvičenia, začal som to cvičiť a začal som robiť jogu, samozrejme opatrne, lebo tak môžete sa zraniť. A neustále som sa radil s AI ohľadom toho, aké asany sú pre mňa dobré, na čo si mám dať pozor, keď ma niečo bolí v nejakom pohybe, akým spôsobom mám cvičiť, na čomu venovať pozornosť. A vlastne o pol roka som bol zhodou okolností v Indii a povedal som si, že si idem spraviť MR-ko. A spravil som si rovno MR-ko celého chrbta, ktoré stojí 160 eur. Celého chrbta. A na Slovensku vás to vidie okolo 600 eur, len aby bolo jasno. A mal som absolútne úžasnú službu. V živote som nemal takúto dobrú skúsenosť s doktorom. Okamžite hneď v ten deň mi poslali výsledky, používa ich klinika inak AI interpretáciu spolu, samozrejme pod supervíziou neurológa. A teda mal som hotové MR-ko. Mimo iné, išiel som 60 kilometrov z dediny do mesta v Indii a platil som 50 centov za autobus. A vlastne dostal som sa tam a vlastne celé toto bolo o 50 centov drahšie, než to, čo mi platila poisťovňa na Slovensku a vlastne mal som reálny výsledok. Takže, no, toto je moje odporúčanie. Hej, je to akože strašná oversimplification, ale takto nejako môže vyzerať fyzioterapia v roku 2026. Že ak teda máte nejaký problém, stačí sa opýtať AI. Samozrejme, treba to využiť nejakého profesionála. Ja osobne netrúfam si robiť profesionálnu fyzioterapeutickú diagnostiku. Idem k nejakému chlapíkovi, zaplatím si to, on mi napíše rozbor, prípadne ak máte niečo vážnejšie, môžete dať MR-ko a promptite, skúšate, cvičíte. A inak aj psychológ funguje oveľa lepšie než fyzický psychológ, respektíve čo sa týka nákladov hlavne. No a pointa je, že je to zdarma. Môže to robiť každý, tu a teraz. Takže, no, toto je asi nejaké moje ponaučenie z tejto prednášky. A mňa popravde veľmi mrzí, ja som si až teraz všimol, že som tam zabudol dať jeden slajd, neviem, kde sa mi stratilo ohľadom rôznych AI nástrojov, ktoré môžete využiť. Je totiž to jeden produkt, ktorý práve teraz bol vynalieznutý, je to AI zrkadlo. Myslím, že teraz fakt, že to vyrobili, že je pár proste produktov v obehu, pre ktoré sa postavíte a dáva vám nejakú longevity expectancy na základe toho, ako vyzeráte. A je to akože celkom taký sofistikovaný nástroj a vie vám to dať nejaké akultné proste odporúčania, čo robiť, ako s čím máte asi problém, ale takisto aj nejaké vyhliadky do budúcnosti. A ešte je jeden projekt, ktorý je zameraný na mikrobióm, takisto sorry, ale určite vám to pošlem potom do Bitcoin retro skupinky na signále. A ten vlastne funguje tak, že spravíte si sken vášho mikrobiomu zo stolice a oni vám vlastne odošľú potom nielen teda to, aké baktérie tam máte, ale dajme tomu, že aj priamo proste odporúčanie na stravu. Má to nejaké nevýhody, samozrejme, ten mikrobióm je len nejaký snippet a on sa mení zo dňa na deň. Ale akože keď chcete experimentovať, nemáte nejakú takú obsesiu sa sledovať, ako mám napríklad ja, ale že reálne vám niekto dá nejaké dáta a vyskúšate si to, tak môže to byť sranda. Ale teda späť k mojej prednáške.
Toto sú všetko super nástroje, ktoré môžeme používať, môžeme sa venovať nášmu telu, môžeme si to diskutovať s nejakým odborníkom zadarmo, ale pointa je, že ak vlastne toto celé ignorujeme, tak ak proste sa nenastavíme na ten nový mindset, ktorý nám ponúka teda cestovanie a umelá inteligencia, tak vlastne nič hrozné sa nestane, ale ako keby dostaneme naozaj veľmi priemerné výsledky. A priemer je shit. Takže asi tak. No a ešte tu mám jeden takýto maličký bonus, ktorý súvisí trochu s privacy. A je to DNA. No, totižto veľa ľudí, ktorí nejako riešia súkromie, tak proste zaoberajú sa tým, že či majú sandboxovanú galériu alebo sandboxovaný Instagram, otvárajú si rôzne, ja neviem, výjimky v Cubes OS a proste, ja neviem, riešia čiste technologické veci, riešia nejaké shieldy transakcie, čo je úplne akože v poriadku, ja nemám nič proti súkromiu. Akurát osobne si myslím, že práve DNA, naše DNA je ako keby najviac senzitívna biologická, alebo teda možno aj všeobecne informácia, ktorú máme. A akoby máme možnosť robiť si DNA testy a určite to odporúčam, pretože je to extrémny hack v zdraví, viete presne na čo sa sústrediť a viete presne, čo vám vie, aká miniatúrna intervencia vám vie signifikantne zvýšiť kvalitu života. A len robia to firmy, ktoré si za to účtujú peniaze a ukladajú si tieto dáta niekam. A nevieme, čo s nimi robia, ale nejde ani tak o to, že čo s nimi robia, ale že kam v budúcnosti pôjdu a to už keď vlastne AI je na vzostupe, takže ako budú tieto dáta interpretované a kým. No a toto znie trošku tak dystopicky, hej, toto som už vlastne vysvetlil, ale ako keby nie je to neriešiteľné. Ide o to, že vieme to robiť súkromne a bezpečne. A dokonca aj lacnejšie. Napríklad sú nejaké anonymous workflows, na to asi nemám dosť času, aby som to úplne všetko vysvetlil, ale keď si toto naskenujete, tak je tam vlastne priamo link na môj GitHub, kde popisujem celý ten workflow, ako si tie DNA testy vyrobiť anonymne a reálne za tretinu ceny, ktorú akoby ponúkajú bežné služby. A jediné, čo na to potrebujete, je proxy merchant. Človek to potom má dorže prednášku o tom, že človek, ktorý vám to nakúpi a není vlastne ten balík spojený s vašim menom, ale s menom niekoho iného. Takže čo je halus, tak vie to aj get-based. Ja osobne som skúšal niekoľko služieb, ktoré pracujú s DNA testami a osobne môžem potvrdiť, že get-based je najlepšia zatiaľ služba, čo sa týka interpretácie a to je vlastne služba zdarma na GitHube. Len tam proste dáte z vaše DNA snippety a náš genom a funguje to. Takisto pokiaľ hovoríte slovensky, tak nemusíte si vlastne skenovať toto, stačí si pozrieť môj YouTube, mám tam na to návod, je to nejaké 20-minútové videjko, kde vlastne všetko popisujem. A určite vyskúšate get-based. Tak to vyzerá ten GitHub, máte tam nejakú no proste basic, nejaký readme file. No. A poďme sa pozrieť ešte na záverečnú vetu, ktorá je podľa mňa extrémne dôležitá. Health is the ultimate non-custodial asset. A je vlastne na nás, čo s tým spravíme. A vlastne cieľom tejto nejakej ľahkej a vláčnej prezentácie, ktorú som tu chcel mať, je ako keby odovzdať tento pohľad na vec. A je to podľa mňa krásna vec, môcť sa zaoberať zdravím a môcť porozumieť svojmu telu. A podľa mňa žijeme vo veľmi dobrej dobe na to, aby sme to vlastne ešte stihli uchopiť a vlastne jednoducho a na vlastnú päsť.
Takže ešte sú tu nejaké veci na záver. Kebyže chcete nejako sa dozvedieť niečo, čo robím, alebo nie, tak tam je Linktree, hej. Ale momentálne sa venujem hlavne knižke Traveling Biohacker, to je teda knižka v angličtine. Je to taký nejaký praktický návod na to, ako zostať zdravý pri cestovaní, ako zvládať niektoré problémy, ktoré s cestovaním súvisia, pretože väčšina nejakých literatúr o biohackingu sa venuje stabilným podmienkam a tak som dostal chuť napísať niečo, čo pracuje s nestabilitou. A je to v podstate hotové, akurát potrebujem vymyslieť čo s tým, preto zháňam ľudí, ktorí sa rozumejú vydávaniu. Nemám moc veľké nádeje so self-publishingom, ale uvidím, nejaký marketing idea asi mám. Ale teda nechcem tu kecať zbytočne o jednej knihe, len ak by vás to zaujímalo. Mimo iné sa venujem aj iným veciam, ako napríklad tomu, čo mi zakázala moja neurologička. A vlastne ak chcete kontributovať, tak určite si pozrite projekt Get Based Health. Potrebujeme nejaké nové nápady, či už koderov, developerov, alebo len proste nejaký feedback a beta testing. Aby bolo jasné, projekt funguje, ale chceme ho rozšíriť, že veľa. Oveľa viac, než momentálne je. Takže ak vás niečo zaujalo, kľudne si pokecajte, ak nie, tak sa neurazím. A to je asi vlastne koniec a ďakujem pekne za pozornosť. Nejaké otázky, ak máte, kľudne